Jo, takže ja vás zdravím nového videa, no a dneska to bude kecacie video, dá sa povedať. A to bude 1 rok na YouTube, jo. Jo, akože toto video som mal v pláne natočiť už zo pár dní, ale nemal som na to čas, tak som sa to rozhodol natočiť dneska, teraz, jo a ako ste si mohli všimnúť alebo vidieť, tak áno, je to pravda, už som tu rok na YouTube. Možno sa teraz pýtate, ale Frosty, jak to? Však jak môže byť rok na YouTube, keď natočíš 5 mesiacov, 6 mesiacov? Alebo 7, neviem presne. No a odpoveď je jednoduchá. Ja už som mal ja som mal kedysi iný kanál, starší kanál, ktorý sa volal takisto Frosty.sk. Avšak na ten proste som ho stratil. Jo, stratil som účet na neho a už ho teraz nevlastním. No a práve vtedy som vydal, no a práve na tom účte už je to rok od môjho prvého videa. Jo, takže dá sa povedať, že už som to rok na YouTube, ale tento kanál nemá rok. Ale môžeme to považovať, že už som tu rok. Ja sa vám chcem poďakovať za neskutočnú podporu, ktorú ste mi dali za tú dobu. Dokopy sme zvládli dať na obidvoch kanáloch nejak cez 140 odberateľov, jo, čo si vážim. A určite mám v pláne tento rok odhaliť aj môj druhý kanál, ktorý je úplne niečo iné ako toto. No a tak no, hrozne moc sa vám chcem poďakovať za tých nepoďakovať, ale proste sme tu rok na YouTube. Určite sa toto zmenilo, moja kvalita sa zlepšila, mám dobrých mám proste dobré kolaby, editorku, mám všetko a odhalil som dokonca ich hlas. Takže vám hrozne moc ďakujem, že ste si pozreli toto video. My určite budeme pokračovať ďalej. No a s vami bol Frosty, no a čau.